Takýto smutný pohľad sa nám naskytol v útorok 3. novembra v raných hodinách na sídlisku Šárky. Pracovníci mestského úradu na jar vysadili desiatky mladých listnatých stromčekov, ktoré mali nielen zdobiť, ale aj vylepšiť životné prostredie v centre mesta. K radosti nás všetkých sa dreviny ujali a niektoré už po pár týždňoch zakvitli. Čo viedlo páchateľa k takémuto odsúdenia hodnému skutku? Aký bol motív tohto nepochopiteľného konania? Po jeho čine za ním ostali dve desiatky zničených stromčekov. Každý z nich bezohľadne olúpal, zbavil kôry, čím vlastne stromček poškodil a spôsobil jeho nezvratné vyschnutie a vymrznutie počas nasledujúcich mesiacov. Je toto možné? Mesto v tejto veci podáva trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Vyzývame všetkých občanov, ktorí sa stali svedkami alebo majú informácie vedúce k identifikácii páchateľa, aby kontaktovali mestský úrad alebo políciu.